tak ten život sa ti extrémne zmení a už nikdy nebude rovnaký. Lebo takúto skúsenosť, ktorú si ja nesiem z toho večera do dnes, ktorá ma ešte stále emočne sa ma dotýka, lebo tak to bolo silné. Napriek tomu, že to je už skoro 2 týždne. Tak takáto skúsenosť v dôveru toho, že všetko sa deje pre nás, je neuveriteľná. A všetkým vám, ktorí pozeráte toto video, vám prajem zažiť takúto takúto skúsenosť toho, čo život dokáže, pokiaľ mu naslúchame, pokiaľ ho nasledujeme, pokiaľ robíme tie skutky z toho napojenia, z tej synchronicity.